Toto je Rick. A drží sa podvozka vzlietajúceho lietadla. Visí priamo nad kolesom, drží kovovú vzperu. Lietadlo už dosiahlo rýchlosť 100 km za hodinu. Vietor je silný, no zatiaľ nie smrteľný. Lietadlo ďalej zrýchľuje. Hluk turbín mu bije do uší, vzpera sa trasie. Pod nohami mu preblikáva betón. Rýchlosť presahuje 250 km za hodinu a lietadlo sa odliepa od zeme. Rick sa tlačí k rúre a nepúšťa. Vo výške 150 metrov pilot zasúva podvozok. Noha podvozka sa zatrasie a zasúva dnu. Rick nechce ísť dnu. Vyšplhá sa hore a chytí anténu pri koreni krídla. Stláčajú zo všetkých síl. Lietadlo stúpa. Rýchlosť je už 400 km za hodinu. Tlak klesá. Rickovi zaľahne v ušiach. Vietor mu bičuje tvár. Oči sa mu slzia. Prsty strácajú citlivosť. Koža na dlaniach je roztrhaná trením. Rick sa pomaly plazí pozdĺž trupu, kde je prúd vzduchu o niečo slabší. Kov pod bruchom je šmykľavý. Rick sa plíži ako mačka, chytajúc sa za gumy a štrbiny medzi panelmi, snaží sa nestratiť oporu ani smer. Výška sa blíži k 3000 metrov a teplota stále klesá. Koža na tvári sa sťahuje. Rickovi sa trasú plecia, pery má suché, líca ho bolia od prúdu vzduchu. Zastane pri spodku krídla a pritisne si hruď k oplášteniu. Prsty sa držia mŕtvým úchopom. Rick si všimne iluminátor vyššie na trupe. Vytiahne sa, zachytiac sa za výstupok. Vnútri je oveľa pohodlnejšie. Ricka si všimne len dieťa v slúchadlách. To šokovane hľadí a nechápe nič. Rick sa s námahou usmeje na dieťa. Potom sa odplazí späť na krídlo. Chlad sa zosilňuje, pohyby sa spomaľujú. Pozrie sa dole a vidí, ako mu z nohy pomaly sklzala teniska. Potom ju prúd vzduchu odnáša preč. Rick sa pozrie na druhú topánku, potom na motor. Do hlavy mu prichádza geniálna myšlienka. Dlho váha, no predsa len zamierí a hodí. Cieľom je turbína, ktorá je bližšie k Rickovi. Trafí priamo do cieľa. O sekundu turbína zakolíše a reve. Z nej začne prúdom stúpať dym. Lietadlo sa pomaly nakláňa a hučí. Vonku to však nie je počuť. Všetko prehlušuje vietor. V kabíne sa rozsvieti alarm. Pilot zbadá Ricka na krídle. Od šoku vyleje kávu na prístrojovú dosku. Všetko sa zadymilo. Piloti sa na seba pozrú. Rozumejú, lietadlo je odsúdené. Teplota stúpa, vzduch husne, no Ricka to už nezachráni. Sily ho opúšťajú a svaly ochabujú. Odtrhne sa z krídla a letí dole. Našťastie, pod ním je tmavá hladina morskej vody. Padá chrbtom, no stihne posledný krát pozrieť na lietadlo. To sa pravdepodobne tiež zrúti. Vietor mu sfúkne slzy z tváre. Telo ho takmer neposlúcha. Podarí sa mu vstúpiť do vody nohami napred. Ponorí sa hlboko pod hladinu. Po 30 sekundách Rick vypláva. Lapá po dychu. Lietadlo už nevidí. Rick mal dnes šťastie. Podpor ho odberom. Ahoj.